Zaujíma ťa, čo ťa čaká, keď sa rozhodneš ísť ako dobrovoľník do Afriky? Sme Tomáš a Zuzka Zogatovci a strávili sme krásne 4 mesiace v malé africkej Rwande. Ktorá nás na začiatku očajila svojou prírodou. Úžasnými čajovými plantážemi. Našli sme si kopec malých kamarátov. I trošku väčších kamarátov. Navštívili sme ich v ich príbytkoch. Oblíbili sme si jednu skvelú rodinu se 7 deťmi. Zistili sme, aký veľký sú v skutočnosti pygmejovia. Mají krásne a niekdy spokojné deti. Ako keramiku vyrábajú. V Rwande trošku menej pracujú muži. Ale hlavne tam moc pracujú ženy. Zažili sme úplne najlepší atmosféru během mši svatých. Plný hudby a tanca. Byli sme součástí projektu stavby kaplice v Kibeho. Áno, ale najkrajšie zážitky máme s našimi deckami. Ktoré majú úplne najkrásnejšie úsmievy. Takto krásne sa nosia na chrbtoch. Tiež sme s nimi oslavili tie najlepšie narodeniny. A tohle všechno ťa čeká. Plno úžasných detí, učitele, rodiče a spoustu krásnych zážitkov. Takže keď chceš mať rovnako pekné spomienky ako my, tak neváhaj, prihlás sa ako dobrovoľník. Je to úžasná skúsenosť.